Dneska máme koncert od Cepara, ktorý pôjdeme s chalami. Teraz sme chceli sa ísť trochu voziť, ale akorát nám začalo liať. Typujem, že sa pôjdeme trochu skovať na Nivy, ale uvidíme. Chcem sa spýtať, či ja pomôžem. To da piči stierač by sa mi hodila týmto tempom. Lambo, také sem do piči, to je moja farba. Do piči. Čo hľadáš? Aké? Toto seš? Toto? Toto? Na kolenu! Čau! Dobre, tu už sme pri štadiónu, kde je ten koncert a za chvíľku uvidíte náš najlepší výhľad na celý koncert, čo ste mohli mať. Ľudia, prepašovali sme sa, ideme? Dobre. Koľko dobre osvietené. Jebe! Áno, všetky. Toto svetlom som bledá jak stena mora. A ja čo? Môžu si podať ruky. Recenzia? VIP. Že Sunset iba je dobrý. Viktor ešte nelepší. A ja pôjdem. Dobre ľudia, prepašovali sme sa. Kam? Počkaj, ukáž mi vyhľa. No. Čo ti jebe? Pokochaj sa. Ukáž ma tu. Čo ti jebe? My ideme užívať koncert. Peace out. Potom sa vrátime po koncerte. Pozrite, ľudia, neviem či to vidíte, ale všetky tie NPCčka už to ide von. Ako koncert po pičovka, iba trochu je to zajebané. No trošku smetí, no. Ale my sme si tu určite. No dobre, tak je. My sa ideme prepašovať vonka ešte, potom sa ozvem. Hej, dokumentácia. Dobre ľuďkovia, tu už je koniec vlogu, sme ešte zbehli do Mekáčiku, lebo po takéto akcii to je samozrejmosť. Ak sa vám tento vlog páčil, poprosím like alebo hociaká podpora, ja si to vážim. Ďakujem, bye bye.